mestom. To je rád, že sa tu môžeme stretnúť. Takto som si to vždy predstavoval, že privítanie knihy bude v priestore, kde je tak veľa knih. V zádverí vám čakám. Keby som sa nebol pred niekoľkými mesiacmi rozhodol, že tento príbeh napíšem, nikdy by som nepomyslel, že je až také ťažké vymyslieť nejaký normálny názov a obálku knihy. Ležíte na drevenej prični niekde vo väzení. Každých 10 minút vás zobudí otrasný pachar. Mohol by sa volať Karol Hustý alebo Karol Brada. Vyzerá strašiteľne. Má zrastené husté obočie ako tá slávna maliarka Frida Kahlo, rapavý nos, jedno oko prižmúrené, ako by sa stále niečomu čudoval a páchne ako zdochlina. Ja želám tejto knižke, aby si našla veľa takých čitateľov, ktorí budú nielen schopní prerysať z písmenka vety a odstavce, ale aj prijať túto noblesnú Erbanovú hru a zahrať sa s ním.